Baby vybiehajú do svojho klasického pokusu. Rovnako aj tento pokus je ligový a v klasickej kategórii sú práve baby na druhej priečke priebežne. Vidíme, či sa im podarí, vidíme veľké problémy na rozdeľovači. Pravdepodobne to dobehnú, teraz to už všetko ťahajú len prúdarky. A aj teraz ešte pohneval stroj. Ale baby stále bojujú. Scenohrad, ženy, klasická kategória, zatiaľ priebežne v tabulke druhé miesto, tento pokus veľmi podarený nebude, ale baby stále bojujú. Stihli sme to do 1 minúty, výsledný čas, ktorý budeme zapisovať, má hodnotu 58:42, rýchlejší bol Laviter.